Ekonomika, trh. Ja som za pravdu. Ne, trh ne, to som sa neučil, to som napísal taháky. API. Akože API. Ne, to ne. Takže, co chceš? Povedz samo, co chceš. Pohe. Poje. Takže, Sme dohodnutí. počkaj. Môžem ti vybrať pišta? Jeme. Je tam vidieť aj mysle? Trh. Počkaj, ja to dal, či tam niečo vidieť. Ne. Trh. Kde sa stretávajú ponúkajúci, ponúkajúci ponúka a ponúkajúci dopyt a predávajúci ponúka, ktoré sa stretnú na rozhodnutí jednej ceny za zahrnutím jednou, už neviem čeho, nejakého účelu za výsledkom predávania. Ktorého si idem včúrtáhnuť. Bože, s kým si volal? Ja ti nikomu nepoviem. Poviem to iba tebe. Áno. Prosím ťa, ja musím mať... Ja. Dáme? Ja budem povedať, daj ty. Bacha! Ja sa naskočiť, kebyže sa on takto... Škaj, poď sem. Hej, a ty si ze Senice? Si ze Senice? Len tak sa pýtam. Odkiaľ si? A ty tady máš niekoho v Senici? No ja som tu sám. To len tak? Prečo neporad do Senice, lebo sú aj lepšie mesta. Ja som chcel na dedinu, vieš, len nemám narodenný barák. Jaj. Keď za ponuka, prosím ťa, jednu cigaretu. Nemám ja cigaretu. Nemám cigaretu. Nefajčíš? Jasne, že fajčíš, ale prosím ťa, ojebali sa. Jako, neviem, proste, nejsem Seničan a nemám to tu rád. Absolútne ne. Proč? Lebo je to mesto skurvené a proste... Proč tu si teda? Ktoré mesto skurvené? Prečo tu si? Poď, ja ťa poznám na týždeň kurva. A kde bývaš? Ja bývam na bytovke. Kde? Ja som mal 19 rokov a udelený mi byt proste a ja bývam od 19 rokov sám na byte. A kde bývaš? Ja som zmaturoval a ja som pol roka na to išiel bývať sám. Tak my už ideme. A vidíš to? A ešte kde to bývaš? V jakém meste? To je úplne 3. Plne 3, dobre. Tak čau.